Chceme sa poďakovať bratom Františkánom a všetkým dobrodincom, ktorí nám darovali pekné knihy. Tieto knihy si deti nielen požičiavajú, ale aj čítajú, o čom sa môžete presvedčiť aj sami. Ešte raz všetkým vám ďakujem. Ja už? Lekárka si musela objesť veci. Zobrala si zelené nohavice, zelený tričko a biele topánky a bielu čapicu a biele kabát. A potom lekárka si musela zobrať ku svojej A po položke, kde bolo žilorazené devčatko, ktorému zomrela mamučka. Dievčica znova ožení, mala 2 dcery. Nevlastnú dceru nemala rada, preto ich dala tie najťažšie práce. Preto musel spávať, macocha jej povedala, že idú na ples do Zamorského zámku. A potom ona išla s filmom. Poď, raduj sa s nami. Ježiš rozpráva, Boh nás Ježiš rozpráva, tak nás Boh miluje, sklenieni miluje. Čo robí nevesta? Kinkula čo upečie, pridať párov do cesta a hrdinu zavreť sa. Že nechodí pravda, že cesto nespočkáte. Adam Cecily. A Eva povedala, Adam, Nejedem šľapky, umieme obelavky. A potom ich posluchá chuteračky. Povedal, Stik, môj kamarát, ešte povedal,